Viac hudby, viac fan. Viac hudby, viac fan. Viac hudby, viac fan. Laćcie se na viac hudby, viac fan. Fan radio. Fan radio. He treats me with respect. He says he loves me all the time. He calls me 15 times a day. He likes to make sure that I'm fine. You know, I've never met a man who's made me feel quite so secure. He's not like all them other boys. They're all so dumb and immature. Mol doniesť korčule, tu sebe zakorčulovať do piče. Veľa. No, kúkaj To tu. sú zamrznuté všetko, Basmek. Kúkaj tu. Ferry Plančák. Tež zavartý, Basmek. Ty tu zajma. Zajmi. Hej. Tam je to ten malý. Dôležitý tu Hej, je. hej. Aj menší tu je. Ferry! Meňa rúca! Tak tu ani není o Nemajú ani šte odhrnutý matky im do piči. Čo si oni myslia, že my čo sme, kokote, alebo čo? Ty vole, to je to na čo dnes. A tu ešte sa nerobilo. To je na čo strašiteľného. Kravatku má. Dobrý. Prosím, panové, čo ste za čo si prajete? A pozvaní sme boli na betónaž na 7. A tu pozerom sa nič nedeje. Rozumíte? Hej? A zde tam voz, nijaký voz nie. A že prídu? Kedy? To na 7 mali bus tu. Ja o tým neviem, ja to Nie. budem traktiť. Ferry Plančák tu? Či nie? Nie. Tam my sme ináč z Košnic, my prišli, nás pozvali zo skúšobní. Tu je jeden vonkár a tam ten Aha. majt. Co také? Vám tu dám 3, že keď budete robiť fotky, to si... But all you do is take. Yeah, all you do is take. Hej, servus! Dosť meký! Už na piču, serus. Už na piču Tu všetko. tak vytýmeme, nie? No tak, musíme, serus, musíme vytýmať. Zdravím, ja. Včera, jak som ubačal tú pasku, tak som zaplakal. Ešte dobre, že nám neukázali na pole, neznáme To sa. sa ho lepo sedí džada. Boli si zakladal. Ako kratovačka, nie? Dáme len tu, nie? Hej, Toto vypnuté už. to nechaj tak len. Tak ideme na to, hej? Ideme hore, hej. Dobre. No. Tak poďme hore. A tu je. A to tak uzem kúkať na cestu, či čo? Môžeme. Preto, kúkať, co máme. Ferry Plančák. Máme všetko. To si pozapísoval na aké veci? Tam číslo voza treba, nie? Všetko je. Máš aj voz? Voz ešte nemám. Ferry Plančák. Tanečník. Tanečník. Salsa. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Sprava môžeš. Som vedel, že to nebude o 7. Oni to vždycky robia. To sú sviniári. A čo tu chcete ešte povedať? To je volej kokot. Na vás som prišiel kúkať. Devžina hlavný. Takže nám tam bude treba zobrať 4 kocky, nie? Ešte do Studenca. A? Hej. No to ja viem, kde sú ponúka vo Vdedine. Dobre, pôjdeme.
Jeśli to ta svinia nie hodila tam fajčiť kokoty, jeden čas predo mne tam pri lesíku fajčili one. A pri Merosi vyrucovali, sused je poslanec a vypotil one, tam auto do piče, dali sem baku. Hej. No. Najebany je tam do piči, tam ozrľa borada, zeci majú po lesa sami pri Meru tam do piči. Tu som dal na to, tu som. Tu sa otočím.